prišla s veľkým záujmom a každú nedeľu ráno vstávala do vysielania, pretože vysielala sa naživo, detská relácia, kde celkom dobre alternovala najskôr s našimi staršími moderátorkami a neskôr vlastne sa vypracovala na moderátorku, že už sama uvádzala túto detskú reláciu. Keď som sa dozvedel, že si podala prihlášku na žurnalistiku na Filozofickú fakultu do Nitry, tak som bol veľmi šťastný, pretože som vedel, že v rámci mediálneho centra budem mať človeka, do ktorého možno už netreba investovať toľko času a ktorý vie, o čom je rozhlasové vysielanie, ktorý vie, o čom je televízne vysielanie. Potom už v tých vyšších ročníkoch zase trošku mi bolo ľúto, pretože Saška je veľmi šikovná a vypracovala sa vlastne až na redaktorku Slovenskej televízii, no a už tým pádom toho času na mediálne centrum bolo menej, ale o to viacej ma teší, že prakticky mohol s takýmto človekom spolupracovať a možno, že mu aj svojím spôsobom trošku dopomohol v tej vlastnej realizácii.